Miláčik, necháme maminku trošku odpočívať a potom sa za ňou neskôr vrátime, dobre? No, tak my už pôjdeme. Ahoj, mami. Pozor, Miláč, poď. Stávka, stávka. Dík, že si mala odvahu vrátiť sa aj v takomto stave. Miro, mne nikto neuverí. Čo? Včera v noci ma niekto dobil. Mm. Úplne ma dobil. Ja som spadla som zo schodov. Potom ma znásilnil. Aha, zo schodov. Mhm. Teraz naozaj. Nie, máš pravdu. Neuverím ti. Nikto ti už nič neuverí, Linda. Miro, počkaj, prosím, pozri sa, prosím. Pozri sa, ja som celá od krvi. Pozri sa. Musela som si dať aj vložku. Linda, spí už, dobre? Prosím ťa, počkaj. Počkaj, prosím. Len sa pozri. Linda, ty si to už toľko naklamala, že možno by ti aj uverili to, že si si to sama spôsobila. Máš diagnózu. Blátna ti nasadí lieky, vyliečíš sa, budeš okej. Okay. Dobre? On si to točil.